Boh žehnaj všetkých ľudí. Chcel by som vám v krátkosti povedať niečo o kresťanstve a ako by sa mal žiť kresťanský život. Čiže ľudia, ktorí prijali Pána Ježiša Krista do svojho života, by mali vedieť, že čítanie Biblie je veľmi dôležité. Takisto chodenia do kostola a ísť tam, kde sa šíri Božie slovo, ako sú meetingy a skupinky a tak ďalej. Lebo človek, ktorý prijal Pána Ježiša Krista do svojho srdca, tak Duch Svätý by ho mal viesť tam, kde je hlásaný Ježiš Kristus. Nie tam, kde sú svetské veci. Ale niektorí ľudia, ktorí si myslia, že sú kresťania, hovoria, že oni nepotrebujú spoločenstvo. Lenže v Matúšovi 18. kapitole 20. verši sa hovorí: tam, kde sú dvaja až traja v mojom mene, tam som medzi nimi ja. Čiže Boh je medzi nimi, medzi tými ľuďmi, ktorí sa zhromažďujú. Lebo Duch Svätý je aj v iných ľuďoch, ktorí prijali Pána Ježiša Krista, takže majú svedectva, môžu hovoriť o Bohu, môže si niečo zobrať aj z nich, čo robí v ich živote Pán Ježiš Kristus. Čiže je veľmi dobré nájsť si spoločenstvo, tam, kde je hlásaný Ježiš Kristus. Takéto spoločenstvo, ktoré je naozaj od Boha. Najprv poprosiť Pána Ježiša Krista, aby ti dal také spoločenstvo, ktoré je od Neho. Tam, kde ťa Boh chce poslať, do toho spoločenstva choď, kde ťa Boh posiela. Takže tak. Iná vec. Ľudia hovoria, že teraz veľmi mladí ľudia, alebo niektorí, že sa robia ako, že oni sú majstrami, alebo sa robia pastormi. Lenže prorok Samuel, keď ho Boh posielal k Izajovi, Izaj bol Davidov otec, kráľa Davida otec. Kráľ David bol izraelský kráľ. A jeho otec mal veľa synov, veľkých synov a silných synov. A prorok Samuel si myslel, že Boh si vyberá z týchto synov niekoho za budúceho kráľa Izraela. Lenže Izaj mal ešte jedného syna, mladého Davida, bol mladý chlapec. A teraz Samuel sa na neho pozrel a videl, že to je mladý chlapec. A povedal Bohu, že si vyberá toho tu si vyberá. A Boh hovorí takto: on sa nepozerá ľudskými očami, lebo človek sa pozerá iba to, čo je pred jeho očami. Ale Boh sa pozerá na srdce. Je veľmi dôležité mať dobré srdce a veriť v Pána Ježiša Krista srdcom, nemyslou alebo hlavou, alebo iba ústami, slovami, ale veriť v Pána Ježiša Krista srdcom, aby si ho prijal do svojho srdca, a vtedy ti Boh ukáže, aký on je dobrý a milostivý a aký je veľký. Keď ho budeš mať v srdci a budeš žiť to, čo Boh od teba žiada. Nie to, čo je od sveta, svetské žiadosti, ale to, čo je od Boha, aby si žil to, čo chce od teba Boh. Keď čítaš Bibliu, mal by si vedieť, čo od teba Boh chce a čo od teba Boh nechce. Mal by si rozoznať, čo je dobré a zlé. Takže vidíme, že srdce je veľmi dôležité v kresťanstve, aby si mal dobré srdce a takéto srdce, ktoré chce kráčať po Božej ceste, chce a miluje Ježiša, miluje Pána. Boh hovorí, na prvé miesto by sme mali dávať Boha a potom tie ostatné veci. Ale na prvé miesto musí byť stále Boh. Čiže Boh videl Davida, že keď David išiel na pastviny s ovcami, tak on sa modlil, on spieval Bohu a Boh to videl. Lenže David o tom nevedel, že Boh ho pozoruje. Ale Boh sa pozeral na ňo, videl jeho srdce a preto ho ustanovil v budúcnosti za kráľa Izraela. Ako dokonca král David, potom keď už vyrastol, porazil Goliáša. Obra, 3-krát väčšieho obra. Všetci Izraeliti, ktorí boli vo vojsku v tých dňoch, keď král David, keď Filištínci bojovali proti Izraelitom, tak každý sa bal. Nechcel ísť proti Goliášovi. Len David vystúpil a všetci sa smiali, že takýto chlapec ide sa byť s Goliášom 3-krát väčším obrom. A David povedal, idem v mene Hospodinovom. Išiel s Bohom. Zobral kameň, urobil si pľuk a hodil kameňom, trafil čelo Goliáša, Goliáš spadol. David zobral Goliášov meč a prebodol ho a vyhral.
A všetci boli šokovaní, lebo David išiel s vierou a išiel s Bohom. Stále, keď bude mať Boha pri sebe, a neviem, aký problém, keď príde do našich životov, ale keď budeme mať Boha pri sebe, každý jeden problém prejdeme. Pozrime sa na ľudí, ktorí nie sú kresťania. Príde do ich životov problémy, prichádzajú do ich životov problémy. Nevedia z toho výjsť. Skúšajú alkohol, drogy a svetské veci. Ale ešte do väčšieho problému padajú. Padajú, lebo nemajú Boha. Ale my, kresťania, ktorí veríme v Boha a naozaj slúžime mu srdcom a kráčame po jeho ceste, držíme sa jeho slova, tak neviem, aký problém, keď príde. Vždy zvíťazíme s Bohom v mene Pána Ježiša Krista, lebo stojí pri nás Boh. Stvoriteľ sveta, on stvoril, Boh, Pán Ježiš Kristus stvoril všetko. Niektorí ľudia hovoria, že on je iba synom Božím. On nie je rovný Bohu. Niektoré cirkvi takto hovoria. Nie kresťania, ale ako sú napríklad jehovisti a tak ďalej. Oni hovoria, že on nie je rovný svojmu otcovi. Lenže v Biblii sa píše, že najprv bolo slovo a to slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. A to slovo prebývalo medzi nami. A kto prebýval medzi nami? Ježiš Kristus dal svoj život za nás. Čiže on je Boh. Všetko vyšlo skrze neho a bez neho nevyšlo nič. To takisto sa píše v Biblii. Čiže Boh, Ježiš Kristus, bol pri začiatku sveta, keď Boh tvoril svet. On tvoril so svojím otcom. Obidvaja tvorili, ale v jednej podstate. Oni sú jedno. Ako Pán Ježiš Kristus stále hovoril. Ja a Otec sme to jedno a to isté. Čiže môžeme vidieť, že Pán Ježiš Kristus je veľmi veľký Boh, silný Boh, ktorý stvoril tento svet a stvoril všetkých ľudí, ktorí žijú na tomto svete. Lenže niektorým Satan zatvrdil srdce, oslepil ich a urobil ich hluchými. Aj keď počujú Božie slovo, aj keď vidia zázraky, aj tak neveria, lebo Satan ich urobil slepými. Čiže ak si sa rozhodol žiť pre Pána Ježiša Krista, tak sa drž Pána Ježiša Krista, čítaj Bibliu, choď do kostola a modli sa srdcom a príjmi Pána Ježiša Krista do svojho života. Lebo jedného dňa, keď z tejto zeme odídeš, alebo keď príde Pán Ježiš Kristus po druhýkrát súdiť svet, tak bude spasený. Lebo Pán Ježiš Kristus takto hovorí. Každý, kto uverí v Neho, bude mať večný život. Čiže ak si uveril, tak sa drž a nenechávaj Sátanovi priestor, aby ťa Satan robil lenivým, aby si nechcel ísť čítať Bibliu, aby si nechcel ísť do kostola. Nedovol mu to. Lebo pozri sa, na sociálnych sieťach, keď ideš, tam nie si lenivý. Na YouTube pozerať videa, nie si lenivý. Ísť, ja neviem, na zábavy, nie si lenivý. Vypiť si s kamarátmi, nie si lenivý. Vypiť si s rodinou, nie si lenivý. A tak ďalej, takéto svetské veci, tam už nie si lenivý. Lenže keď už máš ísť čítať Bibliu, už si lenivý. Ani 5 minút ti Satan nechce dovoliť, aby si čítal. Lebo chce zastaviť Božiu prácu. On nechce, aby si rastol. Lebo on vie, že ak budeš čítať Bibliu, ty budeš rásť duchovne. Duchom Svätým. Duch Svätý ti bude ukazovať pravdu a bude ťa viesť k pravde. A preto Satan vie, že ak budeš čítať každý deň Bibliu, budeš silný, duchovne silný. Preto on ťa chce zastaviť, on mu to nedovol. A slúž Bohu svojim srdcom. Ja mám takto krátke svedectvo, čo sa mi stalo v práci. Bol som tam nový a tam robili moslimovia. A teraz ma tam poslali ísť k moslimom, aby oni mi ukázali, ako mám robiť, lebo som nevedel, oni mi tam ukazovali, ako mám robiť. No a oni videli, že vyzerám z Európy, tak sa ma spýtali, či som kresťan. A ja som im povedal, že som kresťan a jedna žena sa ma opýtala, že v čo kresťania veria, že čo to je kresťanstvo. No ja som jej povedal, že my veríme, že Pán Ježiš Kristus prišiel na tento svet, dal svoj život za nás, zomrel za nás, vstal tretieho dňa z mŕtvych a každý, kto uverí v Neho, bude spasený. A išiel do neba a on je v nebi, kráľuje. Od počiatku sveta Pán Ježiš kráľuje, som povedal.
A potom prišla druhá žena, jej kamarátka, neviem čo to bola, a povedala mi takto, že Pán Ježiš Kristus na kríž nebol, ale Boh ho vytrhol do neba, lebo takto píše ich prorok Mohamed. Ja som sa jej opýtal, váš prorok Mohamed, to hovorí, že Pán Ježiš Kristus nešiel na kríž. A ona povedala, že takto hovorí ich prorok. Lenže prorok Mohamed, ich prorok, posledný prorok, oni tak ho nazývajú, prišiel 600 rokov po Ježišovi. Ja som jej to povedal, že váš prorok prišiel 600 rokov po Ježišovi. Ako on mohol vedieť, že čo robil Ježiš Kristus, keď on prišiel 600 rokov po Ježišovi? Veď Pán Ježiš Kristus mal 12 učeníkov, boli jeho apoštolovia. A mal ešte viac svedkov, oni ho videli, aké robil zázraky, ako šiel na kríž, vstal z mŕtvych, ako išiel do neba. On nepotreboval, aby ho niekto vytrhol. On išiel sám, lebo bol Boh a tak sa aj vráti a bude súdiť celý svet. Povedal som jej, v Biblii my máme 4 evanjelia, ktoré píšu o tom. A to je evanjelium podľa Marka, Lukáša, Jana a Matúša. Tak ona trošku stala šokovaná, že čo, lebo o tom nevedela, ona nevedia vôbec o kresťanstve. Tak sa ma spýtala, že či iba kresťania pôjdu do nebeského kráľovstva. Tak som jej povedal, že áno, my takto veríme, takto sa píše v Biblii a je veľa dôkazov o tom. To nie je iba, že ľudia hovoria o tom, že Pán Ježiš šiel na kríž a že on tu bol na tejto zemi, dal svoj život za nás a že je Bohom, ale je aj veľa dôkazov v Biblii a tak ďalej. Aj archeológovia, ktorí skúmali, našli veľa dôkazov, ktoré sa zhodujú s Bibliou. A hovoria, že Biblia je naozaj kniha, ktorá je pravdivá. Všetko, čo tam je napísané, sa koná a aj bolo tak, ako je napísané v Biblii. Napríklad Noémovú archu našli tam, kde bola zakotvená a tak ďalej. Sodomu, Gomoru našli to miesto. Dokonca Ježišov hrob našli, ale keď ho našli, bol prázdny, lebo Pán Ježiš Kristus vstal a je v nebi. Čiže to som jej povedal. Potom ona mi povedala, že ona verí ich prorokovi. A ja som povedal, že prečo potom váš Boh nevtiahol do neba vášho proroka, ale vtiahol Ježiša Krista. Prečo on vtiahol Ježiša Krista a nevtiahol vášho proroka? Keď vy toľko veríte tomu prorokovi, toľko ľudí, a vy hovoríte, že váš Boh vtiahol Krista do neba. Prečo nezobral vášho proroka? Ona mi na to povedala, že ľudia robili z Pána Ježiša Krista, Syna Božieho, vtedy, keď bol Pán Ježiš Kristus na zemi, že oni robili z neho Božieho syna, tak ho Boh vtiahol, vytrhol do neba. Ja som jej odpovedal, že z Pána Ježiša Krista vtedy ľudia nerobili Syna Božieho, veď preto ho dali ukrižovať, že povedali, že Pán Ježiš Kristus zo seba robil Syna Božieho a že sa rovnal Bohu. Vtedy, ja som jej povedal, vtedy nerobili z Pána Ježiša Krista Boha, že on je Boh, alebo je Syn Boží. Oni neverili, iba jeho apoštolovia, ktorí s ním chodili. Až potom začali ľudia veriť, keď svedčili jeho apoštolovia a svedkovia, ktorí ho videli, keď vstal z mŕtvych, ukázal sa im a videli ho, ako išiel do neba. Vtedy začali ľudia veriť. Tak som im povedal, že Satan by neurobil Bohu dobre Ježišovi, že ho vtiahol do neba, aby ľudia začali veriť, že on je Boh. Tak ona ešte viac bola šokovaná, nevedela mi na to odpovedať. Tak povedala, že ona nemá Bibliu. Ako ona by chcela, takto to naznačila, že chce Bibliu. Tak som jej povedal, že ja mám Bibliu, donesem jej. Ona bola veľmi šťastná, že jej donesem Bibliu. Tak prešli 2 dni, som prišiel do práce, dal som jej Bibliu, ona bola veľmi šťastná, že môže čítať Božie slovo. Lebo videla, že naozaj niečo cítila, že naozaj Pán Ježiš Kristus musí byť Boh, keď išiel do neba a má toľko svedkov. A že Mohamed prišiel o 600 rokov po Ježišovi. A on je pochovaný v Saudskej Arábii, Mohamed. Tam je jeho telo. Je pochovaný. Ale Pán Ježiš Kristus je v nebi. Iba on jediný je v nebi. Povedal som jej ešte,
Ani jeden prorok nie je v nebi, ako bol Abraham, Izák a všetci títo prorokovia. Prečo ich Boh nevtiahol do neba? Tak ona bola taká, že naozaj šokovaná a povedala, že nevie mi odpovedať, ani tí ďalší, čo tam boli, nevedeli odpovedať. Tak som jej dal Bibliu. A ona povedala, že keď pôjde do auta po skončení práce, bude ju čítať. Čiže kresťania by sme mali svedčiť o našom živom Bohu. Lebo on je naozaj živý Boh. Ak chceš, aby sa ti dal Boh spoznať, otvor mu srdce a začni čítať Bibliu a dávaj čas Bohu. Nedávaj čas tomuto svetu. Lebo jedného dňa, keď príde Pán Ježiš Kristus a dáš mu svoje srdce a budeš mu slúžiť teraz na tejto zemi, dáš mu čas, tvoj čas, budeš spasený. A že keď budeš robiť svetské veci, budeš klamať, budeš robiť všetko zlé, čo je to z tohto sveta, tak pôjdeš do pekla. To hovorí Biblia. A nie iba Biblia, ale veľa ľudí, ktorí zomreli a vstali potom, mali takú klinickú smrť, tak hovoria, že existuje peklo aj nebo. Čiže iba Pán Ježiš Kristus ťa môže spasiť. Viera v Neho. Satan za teba na kríž nebol. Satan za teba nezomrel. Satan ťa chcel zničiť. Oklamal Evu, aby ľudia neboli. Aby ľudia, keď zomrú, tak aby nemali večný život. Lenže Boh poslal svojho syna, Pána Ježiša Krista, a on svet spasil. Tak rozhodni sa, komu dávaš svoj čas a komu slúžiš. Či slúžiš tomu, ktorý ťa zachránil, dal svoj život za teba, vstal a je živý Boh, alebo Satanovi, ktorý chcel zničiť tvoj celý život, ktorý chcel, aby ľudia, keď zomrú, nemali večný život a ktorý od počiatku sveta klame. Rozhodni sa, komu chce slúžiť. Lebo Pán Ježiš Kristus je živý Boh. Boh vás žehnaj.